Vážení poslucháči, nachádzame sa v kancelárii známeho autora a samozvaného investigatívneho novinára Dominika Dominanciu. Pán Dominancia, veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Ďakujem za pozvanie. Dobre. Pán Dominancia, vy ste veľmi známi svojimi výrokmi a v poslednej dobe aj svojimi knihami. Vedeli by ste nám o tom povedať viac? Čo napríklad vaša posledná kniha, 17 miliárd? Čo to znamená? 17 miliárd je skutočné číslo ľudí, ktorí zomreli pri vakcinácii. Pardon, 17 miliárd? Nie je to trošku veľa? No, to je na tomto tragické. Nie, ja tým práve, že myslím... Budem pokračovať. Myslím si, že to všetko začalo pred 500 rokmi, keď Slovania postavili prvé pyramídy. Väčšieho magora som nikdy v živote nestretol. Naozaj si niekto myslí, že vtáky sú reálne? Sťahovanie národov sa nestalo. Kto by chcel ísť do Maďarska? To ako prečo potom sedia na elektrických drôtoch len tak? Ja som ale pochopil brněnský orloj. Keď Sauron vyslal jednotky na Gondor, nikto si nechcel rokovať o miery. Vojna o prsteň by sa nikdy nemusela stať, keby Aragorn podal demisiu. Vy ste si to naozaj nevšimli? Veď tie dve veže na Petrove, to sú jasné jadrové hlavice. Ako je možné, že vrtuľníky nezanechávajú stopy vo vzduchu, ale lietadla áno? Ak každý tretí narodený človek je Číňan, tak kde potom sú? Červená sedma ide na všetko. Harry Potter nevedel čarovať. Na Rockford sa dostal len preto, že vyfajčil starému Janovi. Jediný pravý recept na Plzeň mám ja. Vlastne už asi viem, čo mi pripomína brněnský orloj. Kde sa nachádza Miro Šmajda? Peťo Sagan nie je cyklista. Pikachu bol vždy najlepší Pokémon. Ja som nikdy nevedel na Brňákov. Niečo také nemôže existovať. Počkajte, čo? Prejdite sa po Brne. A koho vidíte? Samých Slovákov, sem tam možno nejaká iná entita. Ale aby ste našli z Čecha a ešte aby bol z Brna, to neexistuje. Nikdy Čo tým akože chcete povedať? Proste Brňáci neexistujú. My zainteresovaní vieme, že Brňáci sa o 5 ráno menia na šaliny. Ja už tu nedokážem počúvať tie vaše dristy, ktoré nazývate teóriami. To sú fakty. Aké fakty? Akože neexistujú žiadni Brňáci. Kebyže teraz idem na ulicu a opýtam sa 10 ľudí, že či sú z Brna, alebo poznajú niekoho z Brna, tak 5, minimálne 5 z nich bude z Brna. Spýtajte sa a doneste mi ho. Dobre, ja idem. Vás v kancelárii. Viete čo? Ja mám pre vás jednu zaujímavú teóriu. Toto ani nie je skutočná kancelária. Následne som sa opýtal ďalších 37 ľudí, ale nikto z nich nebol z Brna. No, Ste z Brna? nie, Poznáte niekoho z Brna? nie. Ste z Brna? Nie. Aha. Práve som sa opýtal všetkých týchto 40 škôlkárov, či náhodou nie sú z Brna. Ale ani jeden z nich nie je. Dobrý deň. Dar? Môžem sa vás opýtať pár otázok? Jo, jasne. Ste z Brna? Jo, ja sám. Počkať, fakt? Jo, A kde ste sa narodili? v Bratislavie. Nie, nepoznám. Aha, tak ďakujem. A vy? Viete čo? Ani nie. Ste z Brna? Igen, én is Rönni vagyok, 3 éve itt élek, minden nap villamossal járok munkába, vannak rokonaim is, akik itt élnek, sőt... A poznáte niekoho z Brna? Nie. Dobre, tak ďakujem. Potom som si ale spomenul, že mám jednu kamarátku Adelku, ktorá mi tvrdila, že je z Brna. Čauko. Ahoj. No, psal si, že máš na mňa nejakou otázku. Rozprával som sa dnes s jedným človekom, s Dominikom Dominanciou a povedal niečo, čo mi celý deň vrtá hlavou a
Ja neviem, čo si mám myslieť. Celý deň nad tým rozmýšľam. Moment. Dominik Dominancia. Proč se vůbec bavíš s takovým No a tak je něco, jak bych ti mohla pomoct. No, a práve o to sa jedná. Ja by som ťa potreboval Dominikovi predstaviť. Ne. To nepůjde. To fakt ne. Ja nemám na výber. Tak co kdybych ti ukázala občanku radši? Tam to bude napsané. Ale ja ti verím, že si z Brna, ale ja to potrebujem dokázať jemu. On mi neuverí, dokým sa nestretne. Promiň, ale s takovými lidmi fakt nechci mít nic společného. A asi už... Čiže fakt ťa potrebujem za ním zobrať. Ne, neměla. Nie, počkaj, toto je posledná vec, ktorú... Neměla jsem nic. Ahoj, musím jít. Som sa dnes rozprával s jedným s Dominikom Dominanciou a povedal niečo, čo mi celý deň vrta hlavou a neviem na to odtedy zabudnúť.